Milé deti a rodičia, niekoľko dní predtým, ako príjmeme prvýkrát Pána Ježiša do nášho srdíčka vo svetom prijímaní v Eucharistii, chceme si tieto srdíčka očistiť. Tu v našom kostole príjmeme sviatosť zmierenia, pristúpime k svätej spovedi. A čo znamená svätá spoveď? O tom nám hovorí veľmi pekne aj jedna modlitba. Pred Tebou, môj Bože, a spolu s Tebou sa chcem pozrieť, ako žijem. Viem, že som niekedy nedbal na priateľstvo s Tebou a s ľuďmi. Pomôž mi jasne vidieť moje chyby, nedostatky, ale najmä moje hriechy. Viem, že priznať hriechy je ťažké, ale viem aj to, že ma miluješ a že mi ich odpúšťaš. A práve o tom je svätá spoveď, sviatosť zmierenia. Keď my prichádzame, aby Boh očistil naše srdíčka, aby neboli zašpinené hriechom či našimi nedostatkami. A preto prichádzame ku kňazovi a prosíme o svätú spoveď, aby Pán Ježiš v zastúpení kňaza nám odpustil, očistil naše srdíčka a potom sme ho mohli prijať v Eucharistii vo svetom prijímaní. Ako taká svätá spoveď prebieha sviatosť zmierenia, môžete vidieť na obrázkoch vo vašich pracovných listoch. Ale tiež vám k tomu pomôže aj takáto fialová brožúrka, ktorú každý z vás dostane ešte pred svetou spoveďou. Ona sa volá Spytovanie svedomia pre deti. Viete, čo je to svedomie? Svedomie to je taký vnútorný hlas v našom srdiečku, v našom vnútri, ktorý nám vždy hovorí, čo máme a čo nemáme robiť. Keď napríklad by sme chceli takéto pekné kvety pošliapať, tak vtedy to naše srdiečko, vnútorný hlas nám povie: Peťko, Janko, Ferko, nerob to, nechod zničiť tie kvety. Keď niekedy odvrkneme mame, keď neposlúchame doma rodičov, či pobijeme sa so súrodencom, to naše srdíčko, náš vnútorný hlas niekedy večer nám povie: prečo som to spravil? Ach, nemal som to tak spraviť. O tom nám hovorí naše svedomie. A my práve predtým, ako pristúpime k svätej spovedi sviatosti zmierenia, ešte doma chceme si spýtovať svedomie. Chceme podľa tých otázok, ktoré tu aj v tejto brožúrke máme, postupne nimi prejsť týmito otázkami a to, čo nebolo dobré, pekné a správne, to si napísať na taký malý papierik. Vtedy si napíšeme naše hriechy. To, čo dobré a to, čo sme nespravili, dobré a správne, to, čo bolo zlé, to, čo bolo akoby takými škvrnami na našom srdíčku. Prvýkrát nám k tomu môžu pomôcť aj naši rodičia. Oni nám tiež môžu prečítať tieto otázky a spolu na taký papierik môžeme napísať naše hriechy. A keď toto spravíme, zároveň ich môžeme odprosiť. Môžeme už doma oľutovať naše hriechy, povedať svojej mamine, otcovi: Mamka, ocko, prepáč, že som niekedy bol zlý. Takisto aj so svojimi súrodencami sa môžeme zmieriť. A potom prichádzame sem do kostola, do spovedelnice, takej špeciálnej miestnosti, kde bude miesto pre kňaza i pre vás. My tam vojdeme a začíname našu svätú spoveď. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ešte predtým môžeme kňaza pekne pozdraviť: Pochválený buď Ježiš Kristus. A so sebou vždy môžeme mať vo vrecku aj toto spytovanie svedomia pre deti. Lebo zároveň aj ten obrad, ako prebieha svätá spoveď sviatosť zmierenia, máte od strany 37 vo vašich brožúrkach. A keď vás kňaz takouto fialovou štolou v spovedelnici privíta, vy môžete povedať aj vaše úvodné slová.
Spovedám sa Pánu Bohu i vám, duchovný oče, že som od poslednej svätej spovede, ktorá bola, a teraz môžete uviesť, či to bolo pred mesiacom, pred týždňom alebo pred rokom, spáchal tieto hriechy. A tieto slová máte aj v rámiku na strane 38. A vy vyznáte potom svoje hriechy. Môžete ich prečítať z takého ťaháčika, vášho papierika. To, čo sme spravili zlé, kedy sme spáchali hriech, keď sme sa pobili so súrodencom, neposlúchali rodičov, keď sa nám nechcelo modliť, či ísť do kostola. Všetky tieto naše hriechy, ktoré sú akoby takými škvrnami na našom srdiečku, to všetko môžeme teraz vyznať. A kňaz, ktorý zastupuje Pána Ježiša, on vás bude pritom počúvať. Bude počúvať, čo mu poviete. Potom aj on vám povie pár viet, aby ste sa stali lepšími, aby sa vám darilo, aby ste mali priateľa Pána Ježiša, aby ste mali dobré a čisté srdiečko. Tak kňaz vám k tomu niečo povie. A potom vám povie, oľutujte vaše hriechy. A vy môžete povedať buď vlastnými slovami: Pane Ježišu, je mi to veľmi ľúto, že som ťa svojimi hriechmi urazil, že som nebol dobrý, že som konal zle. Alebo môžete prečítať jednu modlitbu z ľútostí, ktorú máte na strane 39. Bože môj, celým srdcom ťa milujem a preto veľmi ľutujem, že som ťa hriechmi urazil. Chcem sa naozaj polepšiť a hriechu sa chrániť. Oče, odpusť mi pre krv Kristovu. A potom kňaz hovorí veľmi, veľmi dôležité slová vo svätej spovedi, keď tak vystrie ruku a hovorí vám: Milosrdný Boh Otec, ktorý smrťou a zmŕtvychvstaním svojho Syna zmieril svet so sebou a zoslal Ducha Svätého na odpustenie hriechov, nech ti službou cirkvi udelí odpustenie a pokoj. A ja ťa rozrešujem od tvojich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. My sa vtedy môžeme prežehnať, keď nám kňaz povie tieto slova na znak toho, že práve Pán Ježiš z kríža nám odpúšťa naše hriechy. Kňaz iba zastupuje Pána Ježiša, ale Pán Ježiš nám svojou smrťou na kríži odpúšťa naše hriechy. A práve v tých slovách: a ja ťa rozrešujem od tvojich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. V tej chvíli v našom vnútri, v našom srdíčku Pán Ježiš očisťuje ho. Tieto hriechy, oni postupne sú nám práve zmazané. Sú zmazané naše hriechy a naše srdíčko je opäť čistým, radostným. Stáva sa takýmto radostným. A nakoniec kňaz hovorí: ďakujme Pánovi, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. A hovorí nakoniec: Pán Ježiš ti odpustil hriechy, choď v pokoji. To znamená: Verko, Miško, Anička, máš čisté srdíčko, choď v pokoji. Choď s radosťou a príjmi ma potom vo svetom prijímaní. A tak vám, milí kamaráti, prajem, aby vždy sviato zmierenia, svätá spoveď, keď na ňu budete prichádzať, bola takýmto radostným stretnutím s Pánom Ježišom, ktorý nám očisťuje naše srdíčka, robí ich znovu čistými, aby sme ho potom mohli prijať vo svetom prijímaní v Eucharistii.